Teď. Dobrý den, zdraví vás Pavel Říha a se mnou je tu dneska Vlado Zlatoš, expert přes výživu a budeme si povídat o tom, jak jemu osobně pomáhá jeho blog vladozlatoš.com v jeho podnikání výživového poradce, trenéra a tak dále. Můžeš se nám trochu představit, co vlastně děláš? V podstate som expert na optimálnu výživu a funkčnú kondíciu. Za týmito dvoma slovami, za to optimálnou výživou sa skrýva to, že pokúšame sa ľuďom pomáhať nájsť tú optimálnu cestu, ako sa stravovať, aké typy potravín vlastniť a tak ďalej. A tá funkčná kondícia je, že netráviť čas len takými typickými nejakými sterilnými a laboratórnymi pohybmi, kde si fúkam biceps len preto, aby vyzeral dobre, ale aj aby to telo skutočne podávalo nejaký nielen fyzický, ale aj metabolický výkon alebo aj metabolickú trénovanosť, ale to sú akože detaily, ktoré nemusíme dneska rozoberať, ale tak, aby si ľudia urobili predstavu, že toto je naša oblasť pôsobenia. Já proč jsem se tě sem pozval, protože já ten tvůj blog sleduju a je to podle mě skvělý příklad, jak vlastně i když děláš něco, co se nějakého online světa tak vůbec netýká, tak jak vlastně dokážeš skvěle využít internet a online marketing, konkrétně hlavně ten obsahový marketing, prostě psaní blogu, k tomu, že přitahuješ k sobě zákazníky, že vlastně budíš o sebe zájem, protože ty teď vlastně vystupuješ na Slovensku už i v televizi, máte nějaký pořád, nebo jste tam působili? Spolu manželkou, no s Tinou, to takto riešime. No v podstate jadro toho, prečo píšeme, je, že v tejto oblasti si potrebuješ získať dôveru, ale veď kde nie. A na to, keď si túto dôveru získaš, tak tá inkubačná doba je u rôznych ľudí rôzne dlhá, ale minimálne môže to byť kľudne aj rok. To znamená, že tie články nám pomáhajú v tom, že my si tú pozornosť ako keby získavame, pokúšame sa dávať veľmi výživné články tým ľuďom. Výživné znamená, že kľudne môže byť dlhý 3 až 6 tisíc slov. To znamená, že tebe to trvá možno niekedy pol aj 3/4 hodinu, kým to prečítaš. Len na druhej strane nám to trvalo 10 hodín, kým sme to pripravili, napísali, spracovali, editovali a tak ďalej, zavesili. Ale zase za tou prácou sa skrýva aj to, že my ľuďom dávame ochutnať tú hodnotu a to, že či sa im to páči, či im to chutí, či je to pre nich výživné, ten obsah. A potom máme samozrejme aj vzadu tie produkty a tie služby a tie rôzne iné veci, ktoré sú samozrejme aj spoplatnené, ktoré keď sa im teda páčia, že chcete viacej, no tak si oni to môžu aj vyskúšať. No a v podstate keď si teda ty povedal, že ten online svet, že jak to využívame, no tak kým ste prišli vy s Davidom s týmito online vecami, tak v podstate jedna vec je byť dobrý expert a druhá vec je sa predať. A nad tým som to strávil buď podobné, alebo možno že o trošku menšie množstvo času, ako práve tých zlepšovaní tej odbornosti, že ako vlastne tú informáciu podať tým ľuďom tak, aby ju chceli čítať a niekoho v úvodzovkách prinútiť, aby si prečítal 45 minút nejaký článok, tak to chce aj nejaký iný štýl, aj formu, aj obsah. No a teraz na čo sme prišli? No tak tým, že žijeme v tomto svete a snažíme sa ako keby pozorovať, čo na ľudí pôsobí, no tak napríklad fascinuje, že ako môžu na ľudí pôsobiť tak pozitívne napríklad telenovely. Ako môže jeden inteligentný človek stráviť celý večer pozeraním telenoviel, keď vie, že je to proste hlúpa, alebo jak to má nazvať, proste taká povrchná ako keby zábava, ale keď si zoberieš, že aké mechanizmy psychologické oni uplatnili, tak je to vážne veda. To znamená, že ja som sa zamýšľal napríklad nad tým, že keď píšeme s Tinou tie články, že ako tie články podať, aby sme napodobnili aspoň trochu ten mechanizmus toho takého zvedavosti, že ako to bude ďalej pokračovať. Takže tak sa pokúšame tie články, že rozpíšem nejakú tému a potom ukončím v tom najlepšom, že no, ale teraz ešte predtým si povieme niečo iné, no a toto zopakujem 2-3 krát a potom to sa zosumarizujem. Čiže, ale toto je len jeden z mechanizmov, no ale ten online marketing, venoval som tomu naozaj tisíce hodín, tých všelijakých zahraničných, tých expertov a to, tie online videá, to som napozeral, robil si poznámky a tak ďalej. A máme jedného skvelého programátora, ktorý proste nám už robí web strašne dlhé roky a máme tam v pozadí vybudované strašne veľa nástrojov, štatistík, newslettere a neviem aké veci. Čiže kým ste vy prišli na trh, tak keby ste tu boli pred 10 rokmi, tak to je presne doba, ktorý by sa to potreboval. Lebo medzi tým som musel to celé keby vyvíjať a pokúšať sa to robiť v rámci tých našich možností, lebo tuto je taká vec, že je tu istý objem peňazí, ktoré človek zarobí
niečo musí žiť a tak ďalej a do niečoho musí investovať. No tak my sme investovali do našej web stránky, do toho, ako vyzerá, do toho, ako funguje a do toho času, aby sme mohli vôbec niečo takéto pripraviť. No ale zase musíme povedať, že nám to prináša akože aj veľa aj hodnoty späť. A to úsilie sa keby zúročuje, vráca sa aj v tej finančnej akože stránke, no ale to je to, že zase vidíme priestor, že aha, toto funguje na ľudí, to sa im páči, toto je tá hodnota, ktorú chcú, no tak poďme tvoriť ešte viac tejto hodnoty, tak potom zase tie peňažky, ktoré získame, investujeme tam. Takže sa to vyplácí. No tak vypláca, no, lebo napríklad tuto, keď mám na stole, tak to, čo tuto vidíte, napríklad toto sú rôzne naše akože produkty, ktoré sú akože DVD charakteru, publikácie a neviem čo, cvičebné programy od Tiny, napríklad, no tak tieto tri veci, ktoré držím v ruke, no tak asi ani radšej nebudem prezradzať, akú majú hodnotu, ako čo sa týka akože lifetimeu ako produktu, ale ženy, cvičenia pre ženy, hej, no tak to je obrovský market a jednoducho my sa pokúšame aj to marketovať takým spôsobom, že niečo robíme, takto vyzerá, aký je progres, potom zase niečo odmarkujeme iné a potom je predpredaj a potom je predaj a potom je to evergreen, ktorý akože ostáva stále. Nerobíme to treba s tým štýlom, že uzatvoríme ešte predaj a snažíme sa keby natlačiť ľudí kvôli presom času, to zase nerobíme my takto a zatiaľ sa nám tá metóda ani keby neosvedčila, sme viac takí liberálni, že nesnažíme sa niečo uzatvárať a časovo limitovať a ľudí pušovať do nákupu, lebo toto je taká oblasť, že hovorí, že veľa ľudí potrebuje naozaj dosť dlhú dobu, kým vôbec pochopia tie veci, porozumejú, prečo si niečo takéto kúpiť a tak ďalej. No a jedných z tých vecí, že toto sú povedzme tie intelektuálne produkty, ale potom sú aj rôzne akože fyzické, kde vyvíjame receptúry, máme proteín, teraz vyvíjame taký špeciálny taký škrob, ktorý má spôsobiť veľmi zásadné metabolické zmeny pozitívne, ale to je akože na dlhšiu debatu, ale to je to, že my sa snažíme aj tým žiť, lebo my to reálne, toto je niečo, čo som si urobil pre seba a pre svoju dcerku a pre tým, hej. Čiže tu sme aj síce na obrázku, ale to neznamená, že potom sa to nedá využiť komerčne a naozaj tieto produkty robíme to v spolupráci s touto značkou Kompava a táto spoločnosť, tieto wellness produkty, aj ten proteín, aj tieto wellness bary, je to pre nich vlajková loď v podstate, čiže takisto sa poznáme 10 rokov s tou pani majiteľkou a jednoducho bol čas na takéto nejaké produkty, my sme im to pomáhali marketovať a tak ďalej, predávať aj cez naše linie, čiže máme veľa už takých pozitívnych skúseností, ako niečo aj marketovať a vypúšťať ako keby do priestoru, do sveta. A ako do tomu pomáha ten blog, no tak to je absolútna esencia toho celého, pretože tam sa potom zverejňujú všetky tie informácie a ďaleko aj za hranicami, ktoré by sme mali zverejniť. Ale to, čo zvyšuje práve aj tú dôveryhodnosť. To znamená, že niekto si tie informácie necháva pre seba, lebo si myslí, že pre Boha, že ak to prezradím, tak už všetci ostatní mi to proste vyfúknú, ale to není tak, že no, samozrejme je istá miera tých informácií, ktoré sa ani nedajú vyzradiť, pretože to know-how, aby si pochopil, by si musel byť žив v mojej hlave a to sa nedá. Čiže no, v každom prípade to veľa ľudí inšpiruje a skôr máme iný problém a to ten, že veľa ľudí chce treba. V tomto momente sa nachádzame v takom štádiu, že musíme začať robiť už nejaké vlastné školenia a certifikácie a akadémie, kde ľudí budeme ako keby vzdelávať v tom, čo my robíme a ako to robíme. To znamená, že akým štýlom ľuďom pomáhať optimalizovať tú výživu, ako by mal vyzerať ten funkčný atlét a tie výkony a tieto záležitosti. Čiže sme na takej prelomovej hranici, takom bode zlomu, kedy budeme sa musieť už orientovať na tú verejnú edukáciu ešte pod iným spôsobom, že ty dostaneš nejaký papier, môžeš byť teraz oprávnený na takéto iné veci. Čiže ľudia začínajú ako keby ten náš blog vnímať ako keby taký štandard, teraz mysle toho, že čo zhruba môže byť považované za tú optimálnu výživu a za tú funkčnú kondíciu. Nechcem to samozrejme ako keby moc preháňať, lebo to si musí každý spraviť ten úsudok sám, aby toto mohol potvrdiť. Ale hovorím, ten blog a ten web je náš základný ako keby operačný nástroj, bez ktorého by to naše úsilie proste sa nedalo ani zmonetizovať, ani proste zúročiť, ani tú hodnotu proste doručiť do toho sveta. A vnímáš to třeba, že vás to nějak zvýhodňuje před konkurencí? Jako no, tak keď mesačne príde okolo 70 000 ľudí na blog alebo na stránku a z toho máš 40 000 ľudí v mailing liste a povedzme s tými ľuďmi potom pravidelne komunikuješ, tak tá výhoda je asi iná, ako keď máš 10 zákazníkov. No a ešte čo som nepovedal je, že sme sa zamerali na dlhé obdobia späť aj na budovanie systému. To znamená, že my už sme vo fáze, kedy nemusíme, všetko čo zarobíme nie je priamo výsledkom práce. To znamená, že ľudia sú tam, odkajú sa na tom webe a tak ďalej, potom si kúpia nejaký produkt, ale za tým sú ľudia, ktorí
dostanú tú objednávku, spárujú sa platby a neviem, čo sa deje, tie mechanizmy a niekto to zabalí a pošle, ale ja o tom ani neviem. Čiže to znamená, že už je tam ako keby taký automat pozadí, ktorý ako keby pracuje a sú tam nejaké aj služby a veci, ktoré s tým ako keby tak súvisia. Čiže jedna z tých dôležitých ako keby bodov zlomu bolo práve vytvorenie tohto automatu alebo automatizovaného systému, ktorý nás pomohol oslobodiť a aby sme získali jednak prostriedky na to, aby sme mohli viacej tvoriť a potom aj ten čas. Lebo keď musíš stále veľa pracovať a ja som 10 rokov, napríklad len ja, mal týždeň, keby som zrátal pracovné hodiny, tak pod stovku to určite nebolo a jednoducho non-stop tréningy medzi mestami, akadémie, decka, proste pod rukami sa mi presypali tisíce detí a mladých a proste osobných klientov a iných vecí, konzultácií proste. A isté veci robíme aj dnes, len už nie všetko. Už sme vyškolili ľudí, máme trénerov, máme akadémie a tak ďalej, čiže ako keby sa to tak nabaluje, ale všetko postupne ako rastieme s tým časom, vieš. Takže... Ještě by mě zajímalo, vlastně mám dvě takové otázky. Ta první je, kolik třeba věnuješ do toho blogu energie vlastně, kolik tam jako věnujete energie, říkal jsi, že ti dá často 10 hodin třeba napsat jeden článek, že ti to zabere. Ano. A jako vidím, že jdeš tou strategií jako fakt dobrý článek a jako fakt kvalitně. Radši kvalitně a možná méně často, než každý den sekat nějaký článek o pár větách, co tě zrovna napadlo. Je to na jednej strane aj možno trochu nevýhoda, pretože na to, aby som takýto koncentrovaný, lebo to nehovorím o 10 hodinách ako 10 hodinách, vieš, 10 hodín písania alebo len takého, akože vieš, to je koncentrovaná práca, je kľúčový element to, aby si vytvoril niečo, prečítal to po sebe a dal to do takej konzumovateľnej podoby, čiže naozaj za tými článkami je akože veľký objem práce a je ich o to menej, aj keď teda možno, že keď si zoberieš, že možno, že do roka tých 40 článkov asi vypustíme, alebo plus minus, tak je to ako keby veľká investícia, ale ja viem, že tí ľudia to potom ocenia a to je to, čo zvyšuje tú lojalitu, tú ochotu sa zahlásiť do toho mailing listu a to je pre nás tá hodnota, ktorú vlastníme. A vlastně to zvyšuje, co já můžu říct, tak samozřejmě spoustu různých výživových poradců má různý blogy, ale málo který jsou tak jako propracovaný. Prostě jakoby vyniká pak ten tvůj článek nad tou konkurencí, což se mi strašně líbí. Áno, je to pravda, lebo zatiaľ buď niekto to nevníma ako nástroj, do ktorého by mal naozaj investovať veľa ako keby energie, čo teda my takto vnímame, no ale na druhej strane veľa ľudí si hovorí, že až to je dlhé, mi sa to nechce čítať. No a keď vedia zase, čo sa za tým skrýva, tak teraz sme ešte takú provokačnú ikonu tam pridali, že prvá ikona je, že koľko ťa to bude stáť čítať minút, pri rýchlosti 100 slov za minútu, väčšinou to je priemer také čítanie, potom, že koľko to trvalo minút pripraviť, väčšinou je to 10 až 15 násobne väčšie číslo. A potom, že koľko by ťa to stálo, vysvetlenie tejto témy, keby článok neexistoval. A je tam proste nejaký prepočet na základe nejaké hodinovej mzdy, ktorú my máme ako keby určenú a tie čísla väčšinou sú už dosť vysoké, rátajú sa väčšinou na stovky eur a potom keď si tak na to niekto pozrie, že môže si to, nechcem, aby si to niekto vážil, ale aby chápali, že čo sa za tým ako keby skrýva a je to ako keby je trošku také provokácia, že, ale zase mali by ľudia ako keby poznať, že majú to tam a niektorí si to ani nechcú len prečítať, lebo nemá na to čas, ale to napríklad není pre mňa v tomto momente zaujímavý čitateľ, pretože ja nechcem s niekým pracovať, kto je needukovaný, pretože mne keď príde niekto na konzultáciu a ja mu musím pracne všetko vysvetľovať od začiatku, čo on mal sa akoby na domácu úlohu možno spraviť cez ten blog, preto je to tam a preto je to zadarmo, tak proste je to aj jeho strata peňazí, trošku strata aj môjho času a nedokážem mu potom tak veľmi pomôcť. A preto ma to mrzí, alebo nás to mrzí, preto vlastne tvoríme ten výživný obsah, aby ľudia sa mohli predpripraviť, potom prišli už s lepšími otázkami a keď ty mi dáš lepšiu otázku, ja ti dám lepšiu odpoveď. A ty sa staneš, my to tak voláme, že lepšou verziou samého seba. Je to pravda, no. Je to pravda, ty v momentě, když jako se opravdu dáš pozornost na to, aby se připravil ten obsah dobře, aby byl prostě, aby se čet dobře, aby to lidi zaujalo, tak jako pak je pravda, že pokud ty lidi přesto nečtou tvůj obsah zadarmo a nezajímá je, tak jak si pak mají kupovat tvoje placené služby, takže to je o tom. V tom momente to asi nie je môj zákazník alebo ani proste záujemca a mne to zatiaľ nevadí, pretože naozaj
keby niekto si mal kúpiť niečo, čo mu nerozumie a potom by sa sťažoval, že mu to nefunguje a tak ďalej, tak to za to nestojí. Hej. Čiže je lepšie mať radšej jedného edukovaného zákazníka, ktorý ti bude verný a potom kúpi treba za iné veci a jeho lifetime je ďaleko väčší a tá hodnota je ďaleko väčšia, ako mať 10, ktorí sú proste nespokojní, lebo nepochopili vôbec prečo. Mám pro tebe ještě jednu poslední otázku, takovou hypotetickou, kdyby si podnikal v nějakém úplně jiném oboru. Využíval by si ten online marketing a blog taky? Nebo myslíš, že pro většinu oborů to dává smysl? Nebo je spoustu oborů, kde to nedává smysl? Ja myslím, že dneska v 21. storočí, kedy sme možno, že už tej edukačnej ekonomii, alebo ako to nazvať, alebo zážitkovej ekonomike, kde toho sme prešli z tej informačnej ekonomiky do takej zážitkovej, alebo také emocionálnej, že ako zaujať tie emócie, tak vlastne toto je univerzálny nástroj a to, akým spôsobom by mohol niekoho fungovať, to je len vecou pokusov omylov, no my sme tie pokusy omily robili len 10 rokov, takže v pohode, takže to je vec, že tieto nástroje, ja myslím si, že sú dneska strašne dôležité pre každého. Dneska vidíme, že je ten videomarketing dosť taká silná, nazvime to zbraň v tom, ako tých ľudí ako keby zaujať, lebo dneska už keď vidíš aj video, že dlhšie na 10 minút sa ti ho nechce pozerať a tie 5 minútové videá povedzme sú akože také zaujímavé, ale tiež by to malo byť len vstupnou bránou do toho, kde asi niekoho niekam upracuješ, do nejakého mailing listu dostaneš, aby si potom s ním mohol komunikovať, no a však všade to vidíš samé proste bonus kluby a kartičky a neviem čo a trackovanie, čo si kúpil, aby ti mohli lepšie poslať ponuky, no a tak ďalej. Takže rozhodne, no. Já ti děkuju, Vlado, za to, že jsi sdílel ten příběh. A pokud se vy chcete podívat na to, co Vlado dělá a jak vlastně ten jeho blog vypadá, tak jděte na vladozlatoš.com a tam se můžete kouknout, jak to může vypadat. Tak jo, děkuju ti. Jsem rád, že jsi přišel. Pozdravujeme ťa aj s Tinou, s ktorou to robím Díky. spoločne.